Chápeš to, že to bol rok? OK, takže toto všetko som zistil za rok používania elektrického vozidla, alebo teda Tesly Model 3 Performance. A debanknem nejaké mýty, čo majú ľudia o Teslách, pretože je ich veľa. A nechápem prečo. Proste to sú jednoduché veci, čo sa dajú dogoogliť. Ak by ste nevedeli, robil som minulý rok takú tú prvotnú recenziu, keď som si to auto čerstvo kúpil. Takže odporúčam predtým, ako pozrete toto video, si pozrieť tamto video, lebo niektoré pointy, čo tam som povedal, tu nebudem opakovať, takže aby ste boli v obraze. Každopádne toto je Tesla Model 3 Performance 2020. Pearl White, 20 palcové kolesa, full výbava, fyzická, potom tu máme ešte softverovú výbavu, ktorá odomýka či už full autopilota, alebo summoning, alebo tak ďalej. Ja mám základného autopilota. Prvé pozitívum tohto auta je strašne efektívne v premávke. Ja bývam v Bratislave, všetci vieme, ako vyzerajú zápchy a doprava a premávka v Bratislave a niekedy naozaj použiaľ v Bratislave musíš byť drzý vodič. Ani nie tak, že drzý, ale proste je dobré využiť výkon auta na to, aby si sa efektívne niekam dostal, pretože ľudia, čo majú efektívne auta, sa budú spať proste všade. Čiže je dobré mať nejaký counter na nich. A to je presne napríklad toto auto, pretože kamo, tým, jak je toto model performance, tak to ide jak šíp. Tým, že je to full elektrické, tak naozaj nečakáte na žiadne válce veci, čo sa tunak budú diať fyzického charakteru. Jednoducho dupneš a ideš. Ty kokos! Ej, dobrý, pomalu. Pomalu, Snake si. Pomalu, pomalu. Orla udelej, orla. Ďalšie pozitívum tohto auta je v podstate to lacné nabíjanie, ale tak to platí pri celkovo elektrických autách. Oproti naozaj iným pohodným hmotám je nabíjanie elektrinou proste či. Pokiaľ máte ešte aj svoju nabíjačku doma, čo akože odporúčam každému, kto si ju môžete zaobstarať, tak naozaj sa bavíme o euríčkach za fakt, že hodiny jazdy. Ja som si to nejako ako tak zratával, tak cca 3 mesiace späť, možno viac. Ja som týmto autom nabehla vyše 20 000 km a ja naozaj ako veľmi často využívam proste komerčné nabíjanie stanice, čiže či už je to nejaká ZSEčka, či už je to slow charging, fast charging, alebo Tesla supercharger. A za tých 20 000 km som určite nedal viacej ako 750 eur, keď som si zrátal nejaké tie faktúry, bločky a tak ďalej. Čiže naozaj ako je to pohode, myslím ja osobne. A to nemám vlastnú súkromnú nabíjačku. Ja mám v garáži nabíjačku, ale to je komerčná nabíjačka na slow charging. Čiže je to také... Chápeš. Ďalšia vec, reálne jediná vec, čo do tohto auta je, že voda do odstrekovača, čiže zase je to fasa, proste jediný otvor, čo tu máš na niečo, kde treba niečo liať, je voda do odstrekovača a potom nabíjačka na nabíjanie. To je všetko, kámo. Priestor v aute. Tým, že tu není nič, žiadne tlačítka navyše, žiadne panely navyše, ešte aj tunak, jak je ten priestor vlastne medzi zadnými pasažiermi, jak sú tu dva kufre, toto auto má strašne veľa miesta. Fakt naozaj tunak narveš mŕte veľa vecí. A jak ešte vlastne pridali ten camp mod, tak keď si dáte dole tie sedačky zadné a rozprestrete si tam nejako proste v tej kufrovej časti nejakú deku a tak ďalej, tak tam máte fakt proste stan na kolesách, je tu strašne veľa miesta, čo je mega. Toto auto je sranda šoférovať. Máte tu nejaké mody, je tu nejak striedačka športového modu, chillového modu, čo môžeme poznať z iných aut. Môžete si nastaviť volant, ako máte radi. Šoférovať toto auto v premávke je niečo ako, kamo, byť na motokáre, že to je proste sranda. Ja neviem, jak to vám vysvetliť. To je proste feeling toho auta, že je to jak hračka. Neviem, či to majú všetky elektrické auta, ale minimálne Tesla to má. Naozaj, ja fakt niekedy si hľadám nejakú výhovorku, prečo niekam ísť autom, aby som proste mohol ísť autom, aj keď si idem iba po bagetu na pumpu, keď som v noci hladný. Chápeš? Neviem, ako to popísať, museli by ste si to vyskúšať, čiže ak máte možnosť ísť vyskúšať niekde proste, ja neviem, prenajať alebo požičať si auto na nejakú výhľadkovú jazdu, odporúčam, je to fakt sranda, kámo. Ďalšia vec už spomenutá je práve ten Supercharger Network. Kamo, Tesla Supercharger sú skvelé v tom, že strašne spohodlňujú cestovanie elektrickým autom. Chodím v poslednom čase často do Prahy a pokiaľ nepotrebujem po ceste niečo robiť, tak idem jednoducho autom. Jednak je to lacné docela, naozaj porovnateľné s cestou vlakom, tá cena, fakt odrad až diaľničnú, dobre. Ale Supercharger sú naozaj skvelé v tom, že fakt ty dojdeš niekde, kde je Supercharger, dajme tomu s 15% baterkou, za 20-25 minút môžeš proste pokračovať kam chceš. Ďalej proste instantne. Fakt, a niekedy ani nie 25, stačí ti proste toľko šťavy, koľko ti vyráta možno tu na display podľa GPS-ky a tak ďalej. Že fakt, tie superchargere sú naozaj dobre vymyslené na spríjemnenie jazdy na dlhú trať. Aj keď máte možno štandardnú verziu tejto Tesly. Pokiaľ viem, štandardná verzia tejto Tesly má okolo 400 alebo 350 km dojazd, čo je také, že OK. Toto má okolo 480 až 500 km dojazd, takže toto je akože dosť príjemnejšie. Dokážem ísť proste do Prahy na jeden charge. Ale aby som si spríjemnil jazdu, tak ja proste zastavím v tom humpolci na Supercharger, dám si nejaké chálky a pokračujem ďalej. Teším sa, že idú ich releasnúť pre viacero automobiliek, pokiaľ viem, tak pre Ford a Porsche by mali ich
release, idem to nejak niekde to pozriem, alebo mi to môžete napísať do komentu, že komu všetkému to začínajú povoľovať. Ďalšia vec, toto auto má svoj security systém. Akonáhle vás niekto obije, alebo vám tu niekto sa pretrča pri aute, poškrabe vám niečo, tak ho natočí jednoducho security systém. Mne sa stala jedna veľká zaujímavá sranda, že ja som to mal fakt zapnuté asi týždeň, lebo som mal to auto nové a chcel som proste, aby bolo v pohode pri mojom byte a nemal som ešte garáž. A som si vral, že za týždeň sa nič nestalo, tak si to vypnem a v tom ma normálne typek šuchol a ušiel. Takže díky, hej, si fakt super. Čo je jedna ale taká sprostosť, čo by mohli pridať, že keď už sa stane nejaký security event, vás zvykne alertnúť aplikácia Tesly, že sa to deje. A niekedy vás to ani neupozorní, záleží to asi od updateu do updateu. Keď sa stane niečo vážne, že vám niekto rozbije okno alebo niečo, tak vás to upozorní tá aplikácia, keď ste ďaleko od auta. Ale čo by mohli pridať, je, že keď sa spustí security event, tak by ste si mohli zapnúť live footage cez váš telefón. Predsa len to prepojené cez internet spolu, tak prečo by to nešlo, keď to dokáže moja security kamera v kancli, prečo by to nemohlo vedieť toto auto? Čiže dostanete notifikáciu, že sa niečo deje a nemôžete si to ani pozrieť, či to náhodou iba veverička vám neskočila na auto, vieš? Je to také, neviem, no mohli by to lepšie spraviť. Okrem iného, toto auto je proste pekné. Je to fakt budget verzia Porsche zvonku, mne sa strašne páči ten look tohto auta, je to taký ufón. Čiže zrovna tie veci, ktoré som sa najviac bál, či už to bolo jazdenie na dlhé trasy, tak je to proste úplne v chille. Ja som o tom aj robil vlastne, keď som prvýkrát išiel takú dlhšiu cestu Teslou, tak sme s Maťom Zedničkom boli proste urobiť taký vlog z toho, čo bolo v tom predošlom videjku, teda v komentároch na toho toto video proste. Jedna vec, čo ma tu doštve, čo tu mohlo by, neviem prečo tu není, je Apple Car alebo Android Auto. Jednoducho má to svoj software, chápem, ok, ale mohlo by to byť aspoň, že máte možnosť si dať Apple Car, keď máte, vieš, k dispozícii iPhone alebo Android Auto, keď chcete. Ja viem, má to Google Maps, funguje to, má to svoj browser, má to tu rôzne aplikácie, všetko proste tu fičí a funguje fajn, ale proste prečo ne, vieš. Pri predošlej verzii, alebo pri tých starších Teslách, bol taký problém, že keď ste otvorili zadný kufor, tak zvykla natiecť voda do kufra. A oni to tam fixli, že tam urobili také kedy odkvap na to gumeny, ale keď to tečie nejakým silnejším prúdom dole, povedzme, že sa vám vytvorí na kufri taká mláčka, ktorá prúdko vyteče, tak to aj tak zvykne nakvapka do toho kufra. OK. Phantom braking počas traffic cruise. Phantom braking je taká veľmi zaujímavá záležitosť, ktorá sa deje hlavne keď je horšia viditeľnosť pri Teslách už teraz, lebo to poupdateovali. Jedná sa o to, že keď počas dajme tomu toho smart tempomatu, hej, že vám to proste kopíruje rýchlosť auta pred vami alebo tak, alebo priamo autopilotovi, ako náhle je zhoršená viditeľnosť, prší, je hmla alebo už začína sa stmievať, tak hlavne na diaľnici sa mi to stáva, že začne ten phantom braking stále robiť to, čo robil. Phantom braking je to, že to auto keby z paniky začne brzdiť alebo proste detekuje niečo na ceste, čo tam väčšinou nie je a začne veľmi prudko brzdiť a dokáže to byť dosť nebezpečné hlavne na diaľnici. We slow down below 50 on this road and I'll turn around at the circle ahead. Some... Oh, see? It just did it. It even beeped at me. Why? Well, I'll tell you why. It thought that that truck was gonna come into our lane and hit us. I'm trying to get my car to phantom brake and it literally just did on the phone. Trúfam si ale povedať, že mňa osobne raz autopilot zachránil a to konkrétne na ceste z Prahy naspäť do Bratislavy, kedy som cez deň išiel po diaľnici. Bola zápcha a ako už sme vybiehali z tej zápchy, ja som si zapol autopilot, že teda proste chvíľku posedím a budem proste iba nasávať atmosféru okolia a zrazu jedna pani za mnou veľmi nervózna v bielej oktávke, týmto ju zdravím, skoro som zdochol, nevadí, že? Sa rozhodla urobiť krásne esičko a pekne krásne priamo predo mňa, vlastne z 20 km rýchlosti za hodinu, stovečkou sa hneď do mňa. Keby ja som tak podobne nejako pridal, tak už som v nej, hej, ako na šupu. Takto som bol ja a ona takto krásne esičkom sa jebla predo mňa a išla proste ďalej. Ne, že by mala ďalší pruh vedľa seba, mohla, no, chápeme sa. Tým, ako má auto tie senzory a vidí aj do slepých uhlov, tak zabrzdilo a počkalo, kým vlastne ona pôjde preč. Čiže naozaj ako za mňa shoutout Tesla autopilotovi. Ďalšia vec. Na Slovensku človek, čo chce pochodiť s autopilotom, tak mu držím dosť palce. A to ani tak problém Tesly, hej. Tesla naozaj toto rovno debanknem jeden mýtus. Ten autopilot robí fakt v pohode. Problém je taký, že na Slovensku a myslím si, že aj vo veľa častiach Čiech ten autopilot jednoducho nebude efektívny. Aby som vás dal do obrazu, toto auto má viacej spôsobov autopilota. Máte ten základný, toho mám ja. Ten robí to, že vás drží v pruhu, drží povolenú rýchlosť podľa GPS lokácie, čiže dajme tomu, ste na diaľnici, ono to vie, že ste na diaľnici, tak automaticky pridá na 130. Ako náhle zistí, že ste zišli z diaľnice, tak vám to proste dá zase menej. Hej, poznáte to z Waze, keď vidíte, že proste na niektorých častiach cesty to rozozná, aká je povolená rýchlosť.
rýchlosť, tak podľa toho sa správa to auto. Potom máte full self-driving, ktorý vyslovene číta značky, semafóry, všetko jednoducho dáte si, kam idete na GPS-ke a snaží sa vás tam doniesť podľa predpisov. A teraz mal som veľa komentárov štýlu, že v Európe nefunguje autopilot, že to nefunguje všade, funguje to iba vo veľkých mestách a tak ďalej. Sprosto, funguje to aj na dedinách, hoci kde. Treba mať iba dobre označenú cestu. A tam je ten problém. Na Slovensku a v Čechách väčšinou máme cesty buď rozdané, alebo zle označené, alebo tak ďalej. Čiže na Slovensku a v Čechách si myslím, že ten full self-driving až tak nevyužijete a je to dosť drahý upgrade na to, aby ste to zvažovali. Našťastie to je niečo, čo si môžete dokúpiť, není to nič povinné. Ďalšia vec, to ja mám problém so stieračmi. Ja osobne, toto je môj taký proste gimmick. Ja za každým, keď si idem umyť auto a chcem si vypnúť stierače, že aby teda nezotierali, tak dobre, nezotierajú, všetko je v pohode a ako náhle proste vyparkujem sa von s tým, že mám vypnuté tie stierače, tak automatika mi proste pretre okna. Čiže to mám zase zasraté. Proste prečo? Keď ja dám off, má to byť off. Ja viem, že ono to spanikári, lebo ten senzor je zakrytý vodou, tak aby sa nestala havária, tak to pretre, rozumiem, ale keď to vypnem, tak to nechaj vypnuté, díky. Dobre? Ďakujem. No a samozrejme pre fajnšmekerov autíčkovi, pre niekoho môže byť ten interiér jednoducho nedostačujúci na základe toho, koľko to auto stojí. Ja to chápem, je tu proste veľa plastu, je taký barzáko pomeký, je to lepšie ako v minulosti, tie staré Tesly naozaj boli na tom hrozne, táto je na tom akože podľa mňa dosť v pohode, ale mne osobne sa to veľmi páči, ako to je minimalistické, nepotrebujem tu žiadne stitchingy, veci, proste mne to je jedno, ja mám proste auto, čo som chcel a ja som spoko. A ja som sa vás ešte spýtal, či viete nejaké mýty, alebo ste počuli nejaké mýty o Tesle a chceli by ste po mne, aby som ich nejako buď vyvrátil, alebo potvrdil. Vybiješ mobil a nemôžeš auto používať, je asi najčastejšie, čo tam bolo. Kamo, to je strašná sračka. Áno, dokáže váš smartfón fungovať ako kľúč od toho auta, keď ste blízko pri aute, tak dokážete proste si to auto otvoriť, pretože to auto vie, že ste po blízku. Ale pokiaľ sa vám vybije auto, máte stále alternatívy, ako sa z neho dostať. Buď si vypýtate kľúčik v Tesle, keď si idete po to auto, hej, také čo vyzerá ako autičko, alebo v mojom prípade ja mám takú kartu. To takto ošuchneš od dvere, môžeš sa tam dostať, potom to položíš na takú priešku vnútri a ideš. Funguje custom horn. Vidíš, to som ešte neskúšal. Je Tesla auto bez duše? Fun fact, ináč, hoci ktoré auto, ktoré není Autobot alebo Decepticon, je evidentne auto bez duše. Cez zimu zamrznú kľúčky. To sa mi actually stalo teraz cez zimu, cez Vianoce. Ráno som chcel ísť do auta a bolo normálne celé primrznuté, vrstva vody, ktorá zamrzla cez auto normálne, ani kľúčky nešli, nič, sneh na tom, proste hrúza, katastrofa. Lenže tým, že software drží stále auto v takom standby móde, tak jednoducho bolo ready, kým s telefónom dám nejaký povel. Čiže reálne som iba zapol defrost v apke a bolo vybavené. Počkal som pár minút, roztopilo sa to aj ten sneh, aj ten ľad a mohol som ísť, takže v pohodičke. Na čo nadvedzuje, že sa v zime vybíja rýchlejšie to auto, to je pravda. Pokiaľ je baterka naozaj studená, ten software sa ju stále snaží držať nejako teplú, čiže tá elektrina pracuje. Preto je lepšie mať garáž, kde to auto držíte relatívne v teple cez zimu, pretože potom je ten range efektívnejší. Hej, treba myslieť na to, že to je stále elektrické auto s baterkou. Počas jazdy zapne update. No ja, ideš 130 takto po diaľnici, zapneš update, musíš takto stať na diaľnici a keď dáš update, môžeš ďalej. Tak to funguje, kámo. Nie, tak to nefunguje, to je jak na kompe, proste dostaneš update, tak ti to je notifikácia, že máš update a keď si ready, tak ten update zapneš. Teda pokiaľ nie si Windows pred 4 rokov. Vyzerá to nejako takto. Hej, ja to tam mám ready, ten update. Môžem teraz ťuknúť a kým je zaparkované to auto, tak začne updateovať. Vybavené. Dá sa privolať mobilom, áno. Pokiaľ máte dokúpenú summon funkciu, tak dokážete si normálne telefónom vyparkovať proste z parkovacieho miesta. Hej, predstav si, že takto máš vedľa seba dvoch degešov, ako vždycky v Bratislave pred Teskom. A ty si môžeš normálne aplikáciou takto pomalinky vyparkovať alebo aj vycúvať proste z parkovacieho miesta. A dokonca, keď držíte to summon tlačítko, tak to auto vyparkuje a bude vás proste hľadať, respektíve dojde k GPS lokácii vašej, ktorú vidí z aplikácie. Čiže to je dosť cool funkcia, ja som rozmýšľal, že si ju možno aj kúpim, pretože v Bratislave sa mi toľkokrát stane, že normálne jak Mr. Fantastic sa musím ty kokos zgumiť a proste prešuchnúť sa k autu, že ty vole. Naučte sa parkovať, ľudia, preboha, nie je to až také ťažké, máte tam čiary. Napríklad od Peťanka, prej to jezdí na baterky. Áno, Peťa, dojdem takto k autu, nastúpim, reloadnem Duracellky a môžem fičať. Vraj majiteľia majú veľký kot. Presne preto to Exploited nemá Teslu. Keď si kúpiš Teslu, automaticky spavneš aspoň 10 tuning car boomerov. Už teraz sa teším na komentáre pod týmto videom. Ináč, môj tuning bohoši, nikto sa vás nepýtal. Vždycky títo tuning chlapci, keď som na červenej, postavia sa mi vedľa auta, začnú túrovať a myslia si, že akože ty kokos. Ešte raz tu dám ten klip. Že vraj je to veľmi kazivé auto. Stalo sa mi párkrát taká halus. Napríklad sa mi stalo, že mi vypadli proste parkovacie kamery. Normálne čierna obrazovka, na nich nič. Tak som začal googliť, že čo mám s tým robiť. Top odpoveď bola,
Choďte preč od auta na 2 hodinky si dať kávu a vráťte sa. A reálne som to urobil a tie kamery naspäť nabehli. To auto má proste svoj život. A takéto samoopravovacie srandy sa tam dejú dosť často, že napríklad to auto sa nedal dať do automývarky, že si to musel vždycky na tej ručnej vápke alebo dať na detailing alebo čokoľvek a potom pridali car wash mod, čo znamená, že máš odbrzdené kolesa a môžeš to dať do tých kolajničiek a chápeš. A občas keď nejaký update, tak tam zvyknú pridať také milé srandy, napríklad ako tento silvestrovský super mod, čo tam dali, alebo teda vianočný. Tak ak by vás ešte zaujímalo niečo ohľadom tohto auta, píšte to do komentov a daj odber. Je to zadarmo a môžeš hoci kedy si to rozmysleť. Možno ste si všimli, že toto je X-ko, to som dostal od mamky ako darček. Sice iný model ako moje, ale ráta sa gesto. Shoutout.